Hovoríš, že všetko to bolo pre teba zaujímavé. Možno preto, že tá oblasť ľudského pôsobenia zaujíma. Hovoríš, že si volontérom už niekoľko rokov. Čo teraz, keď si absolvoval ten seminár, tie poznatky, ktoré si získal, treba to tlmočiť ľuďom, treba nejako rozširovať tú ideu zmierenia, rovnoprávnosti a všetko to, čo charakterizuje jedného uvedomelého človeka dnešnej doby, ktorý nechce konflikt, ale chce pokoj, žiť v pokoji, prežiť si ten život v kruhu svojej rodiny, zarábať si na živobytie a žiť v miery. Akým spôsobom tie svoje poznatky, ktoré si získal, môžeš teraz tlmočiť iným ľuďom? Britský veľvyslanec Dominic Hayden nám povedal, aj nám naznačuje, že človek, keď postane raz ambasádorom, on je to vždy. Znamená, toto je dôležité zvania, mladý ambasádor pomierenia. Naša práca je ukázať mladým, aby, čo sa týka mladých zo Srbska, aby mali celebrity, ako čo je Ritu Ora, alebo aby ľudia z Kosova mohli prísť na náš najznámejší Exit Festival v Novom Sade, aby sme muziku Tošeho Projesky a Jaltu na Sejdu, aby prichytili, aj rado ju budú poslúchať zo strane dvoch nacionálností, Macedónsku, aby sme internacionálny film v Sarajeve, aby bol pozeraný taktiež od všetkých umelcov vo všetkých regiónoch. Keď sa toto dosiahne, tak toto budú fakticky prvé znaky, prvé kroky, že sa pomierenia pohlo. Ale konkrétne ty napríklad v tomto našom prostredí, v Novom Sade, vo Vojvodine, čo môžeš, na aký spôsob môžeš vplývať na povedomie ľudí? Ako mladý ambasádor, však mieru. No, vôbec človek ide na konflikty, pretože viac rozmýšľa egom ako celkom normálnou sávesťou aj podsvesťou. Takže najviac, čo apelujem, je rozumieť druhých, nielen teraz ja, aj nikto viac, aj nikto iný. Je to ľudí, ktorým sa páči slovenská muzika, a je to ľudí, ktorým sa páči turecké seriály. No tak teraz, ak sa za tie seriály, za tie muzike máme vadiť, tak ja tu naozaj nevidím nejaký zmysel. To je jednoducho ľudský výber, ktorý každý jeden človek má právo si vybrať, čo bude. Možno v takých drobnostiach ani nie, ale keď ide napríklad o tú národnostnú nevraživosť, nenávisť, keď ide o medzietnické alebo medzikonfesionálne konflikty. Koľko tu človek, taký napríklad volontér, ako ty, môže na svoje okolie vplývať? Vlastným príkladom áno, ale aj treba aj iných presvedčiť. No, presne tak, to máte pravdu. Keľko viem, aj každý rodič taktiež môže povedať, že dieťa, keď sa narodí, ono je bezrešné, nevie nič o svete. Znamená, to pohýna od samého rodičstva, ako si rodičia vychovávajú. Domáca výchova, presne. Lebo ešte stále je v Srbsku, a verím, že aj v okolných regiónach sa pridržiavajú 70-ročná výchova. Palica vyšla z ráju, bez palici nie je to nič. Palica je čak všetko, aj ruka, no ale palica daje dobrá, tak by rája aj ostala. Slovom, treba byť zodpovedný ako rodič, vlastným príkladom ukázať svojim deťom, ako sa treba správať, ktoré sú hodnoty, tie práve. A z druhej strany, možno najmúdrejšie je dodržiavať sa toho, že neurob iným to, čo nechceš, aby iní urobili tebe. No, to je pravda, aj to je veľmi staré porekadlo, ktoré naozaj má tú pravdu. Len chcel by som poprosiť rodičov na porozumenie, že tínejdžer neprotestuje, aby štval vás, rodičov. Vom tým protestovaním fakticky dvíha svoje, buduje svoju ľudskosť, buduje svoje ja. Miloslav, ďakujem pekne, že si bol ochotný nám porozprávať svoje skúsenosti z toho seminára. Trošku si nám aj vlastné názory tlmočil na výchovu detí, na výchovu tínejdžerov. Verím, že niekto to aj akceptuje, že
si rozmyslí o tých našich slovách, ktoré sme si vymenili teraz v relácii a prajem si ešte mnohé roky dobrovoľníctva a bolo by dobré aj zamestnanie nejaké a popri ňom byť dobrovoľníkom, čo? Mám, ja sa tak bavím so sekundárnymi hmotami, ako čo sú plastičné fľaše v mojej dedine, takže to mi je ako taký jeden dobrý honorárik, ktorý mi uvoľňuje čas, aby som sa bavil takýmito vážnymi projektami, lebo tieto, čo som povedal teraz zo skúsenosti o tínedžeroch aj vôbec o detí, toto som vypísal tiež do tejto aplikácii, ktorá mi prešla ako jedna z najlepších, tak toto naozaj nevymýšľam, toto som sa naučil, aj toto som vypočul, lebo týchto 6 rokov vo volonterizme som sa najviac aktivoval vo športe, lebo šport ma strašne zaujíma, aj vôbec fyzická, aj psychická aktivita. Takže na veľa rodičov som nadišol, ktorí aj dali rady, a aj ma kritikovali, aj ma hrešili, no ale ako pochvala, tak aj kritika, všetko sa to jedno dokopy, keď sa dá, tak jedna skúsenosť veľmi dobrá z toho môže vypadnúť.